Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a mimochodom, ak sa vám páčila moja tvorba, tak ho nezabudnite podporiť lajkom a veselú veľkú noc vám prajem. Takže taká malá perlička pred tým, ako by sme ukončili toto videjko. Teraz je 4.6. a dneska dali hore video nemenovaný. Máte link v popisku a ide o to, že od dneska ide taký challenge, akože Slovensko-Česko, že pekáč buchet a ak ste o tom nepočuli, tak si pozrite to videjko a ak ste o tom počuli, tak dobre, tak gratulujem a dúfam, že sa vy pripojíte, ja sa pripojím a toto je bolo zatiaľ všetko. Takže díky.